Ahojte, zdraví vás Janka v novom roku. V prvom rade sa vám chcem poďakovať, že ste mi na internete tak neskutočne fandili a že som momentálne na Slovensku hrozne populárna. Každý sa so mnou chce fotiť, zaspievať si Aniela a podobne. Celé Kokošovce sú na nohách. Dokonca usporiadali oslavu s diskotékou v kultúrnom dome na moju počesť. Prišlo strašne veľa ľudí. Minimálne 27 mužov a 2 moje kamarátky. A neuveríte, kto bol hosťom. Áno, je to tak. Samotný suveréno. Toto je rukolapný dôkaz. Sme tu spolu pri uvítacej tabuľke našej dedinky. Takže sa mi splnil sen. A teraz mám pre vás 2 nové správy. Začnem tou zlou. Strašne som si pod stromček prijala kabelkového psíčka. Objednala som si z internetu Yorkshire. A teraz tá dobrá správa. Rozhodla som sa, že sa zúčastním a vyhrám celoslovenskú súťaž krásy Miss stredných škôl do 20 rokov. Totiž Milan, jeden z mojich nápadníkov, ktorému sa chcem poďakovať, že zorganizoval tú oslavu v Kokošovciach, no zároveň mu chcem povedať, že ja ho neľúbim, ale Milan, nezúfaj, máš už síce 37 rokov, asi dlhodobo nezamestnaný, ale máš úžasné svaly na chrbte, po ktorých túži určite mnoho žien. No a ten Milan mi povedal, že sa mám zúčastniť Miss, že určite vyhrám. A myslím, že v tomto sa mu dá veriť. Dokonca suveréno mi povedal, a citujem: "Dievča s tvojim ksichtom to určite dáš." Takže tak, 18. februára idem na casting do Prešova, z ktorého urobím ďalšie videjko. Tak mi držte pršteky. A odporúčam všetkým krásnym dievčatám, ktoré si málo veria, ako aj ja, aby sa prihlásili. Tak zatiaľ, pa pa!